večer vám prajeme všetkým. Sme radi, že tu môžeme v predvečer druhej adventnej nedele byť spolu s vami. Dovolte, aby som nás predstavila. Sme rodinný zbor Faustínček z Trnavy. Spolu s nami prišiel aj náš pán farár Marian Díreš a tiež naši hostia, je to zbor Gorazdík z Vrbového. V našej prvej piesni chceme upriamiť našu i vašu pozornosť na to, prečo tu stojíme. Je to náš Boh, chceme mu ďakovať a chceme ho chváliť. Po našej prvej piesni sa nám všetkým prihovorí náš pán farár Marian Díreš. Prajem vám príjemné počúvanie. Urá! Aj keď možno mokrý, sobotný adventný večer vám všetkým želám. Počul som v piesni slovo poď, tak idem teda. A chcem sa vám takto z tohto miesta dnešný večer prihovoriť a srdečne vás pozdraviť. A možno sa vás aj opýtať, ako sa máte? Dobre? Niekto povedal aj, že zlé? Alebo že mohlo by to byť aj lepšie? Viete, ja som si tak uvedomil, že nie je a možno ani nebude všetko podľa našich predstav. Neviem ako vy, ale myslím si, že je to tak, že nebude všetko podľa našich predstav. Musíme sa s niektorými vecami vedieť aj tak vysporiadať, zmieriť, ale zase na druhej strane nie je to s nami až tak zlé, pretože poznáme cestu, poznáme cieľ, máme okolo seba ľudí. Čo sa týka teda ľudí okolo seba, je vás naozaj požehnanie. Ono práve aj v tomto predvianočnom, teda adventnom čase je taký zhon, že sami to cítite, keď idete aj do nákupných stredísk, koľko je tam ľudí. Je prvá veta, ktorá zaznie z našich úst, keď vojdeme do nákupného strediska: Pane Bože, koľko je tu ľudí. Lenže krátko po nás prídu zase ďalší a tí tiež hovoria to isté a vlastne v tej chvíli hovoria aj o nás. Niekedy si možno zavadziame. Práve dnes som bol v jedných potravinách a kúsok odo mňa bola jedna mamička, tlačila nákupný vozík a pred ňou išiel jej asi tak 10-ročný syn, ktorý bol taký silnejší. A tá mamička na neho kričí: nezavadzaj. Všade, kde si, len zavadziaš. Čo myslíte, ako sa mohol cítiť ten malý chlapec, keď počul tieto slova? Ja by som chcel využiť práve túto príležitosť na to, aby som vás všetkých povzbudil k tomu, aby sme si uvedomili jednu veľmi dôležitú vec. Naším poslaním nie je až tak hodnotiť, posudzovať správanie druhých ľudí, čo robia, čo nerobia, ale naším poslaním je, viete čo? Milovať, mať rád. Naším poslaním je dať pocítiť tomu druhému, že mi nezavadzia, ale že mi na ňom záleží, že ho mám naozaj rád. Možno ste počuli o tom, ako jeden profesor dal domácu úlohu svojim študentom, keď odchádzali na prázdniny, povedal im: keď prídete domov, objímte svojho otca.
No a zvlášť chalani sa tomu veľmi začudovali a boli proti tomu a hovorili, no keď ja objímem svojho otca, keď prídem domov, tak on ma vysmeje. A druhý hovorí, no mňa zabije, keď to urobím. Po prázdninách, keď sa vrátili a rozprávali svoje zážitky, tak jeden z nich hovorí, ja keď som prišiel domov, objal som svojho otca, viete, čo on urobil? On sa mi poďakoval. A druhý študent hovorí, ja keď som objal svojho otca, viete, čo on urobil? On sa rozplakal od dojatia. Myslím, že aj táto skúsenosť nám všetkým môže pomôcť k tomu, aby sme si naozaj dali záležať na tom, aby sme jednak dali pocítiť tomu druhému, že ho máme radi, a aj my sami, aby sme prežívali to, že si nezavadziame jeden druhému, ale že si máme pomáhať. A myslím, že aj tento zbor, jeden aj druhý, čo je za mnou, vám dnešný večer chce posunúť toto posolstvo o láske, o radosti. Je to také pozvanie pre všetkých nás, aby sme objavili aj v sebe, aj v druhých to, čo nás spája, nie to, čo nás rozdeľuje, aby sme si navzájom robili radosť a pomáhali. Ja mám teraz za úlohu zapáliť druhú adventnú sviecu na našom venci. Vy ho možno až tak nevidíte, lebo je skrytý tam vzadu. Jedna adventná svieca je tam už zapálená. Idem teraz zapáliť druhú. A nechaj toto zapálenie druhej adventnej sviece nás všetkých povzbudí k tomu, aby sme aj my boli takým svetlom pre druhých ľudí. Ďakujem pekne za pozornosť a prajem vám krásny zážitok z počúvania týchto nádherných piesní, ktoré už o malú chvíľu budú pokračovať. Thank you.
4 sviece, 2 z nich sa zatrbliece. Za ňou druhá, tretia zhorí, prinesieme stromček z hory. A keď štvrtá horí stíška, tešíme sa na Ježiška. V druhej piesni sme počuli veľmi hlboké slova, zvlášť tie dve, ktoré sa stali pre nás akýmsi mottom svätého otca Jana Pavla II. Nebojte sa. Tak prajem nám všetkým, aby sme tieto slova nosili v hĺbke svojho srdca. Ďakujeme Natálke za krásnu báseň o advente a pozývame vás vypočuť si našu ďalšiu pieseň, ktorá hovorí o Božom dare pre nás, o dare, pre ktorý sú Vianoce. Okolo neho stoja deti všetky, vysvetľuje otec mama. Deti, venček je znak strateného raja a sviečky značia príchod Pána. Ďakujeme Norike, Janke, Lucke a Tomáškovi za krásnu báseň, kde nám vysvetlili, čo znamená adventný veniec a 4 sviece. Naša ďalšia pieseň, myslím, že bude veľmi známa vám všetkým. Je to pieseň Poslal Boh anjela. Tak tu môžeme spolu vytvoriť takú veľkú rodinu, nielen my tu na pódiu, ale aj vy na námestí pod tribúnou a môžete si zaspievať spolu s nami. Na
Každý týždeň ocko jednu sviečku zapáli, aby sme Ježiška pri modlitbách čakali. Keď posledná dohorí, brána neba zasa otvorí. Prídu Vianoce, z neba znova k nám, zostúpi Ježiš, Kristus Pán. Ďakujeme Zuzke a Soničke za krásnu báseň, ktorou sme sa už priblížili k narodeniu Pána Ježiša. A teraz vás pozývam započúvať sa do slov našich posledných dvoch piesní. Je to pieseň Do tmy na svet prišlo svetlo sveta a my máme z toho veľkú radosť.